Podpredseda Smeru SD Ľuboš Blaha reaguje na rusko-ukrajinský konflikt a totálne pritom vysmial Veroniku Remišovu. Blaha na svoj Facebook napísal Viete, aký je rozdiel medzi nimi a nami? To naľavo sú oni. Urážanie, nenávisť, zloba. To napravo sme my. Vzdelanie, poznanie, hľadanie pravdy teraz sa naplno vyfarbili. Všetci tí láskyplní a dúhoví slniečkari. Od rána tu mám armády primitívnych trolov, ktorí ma chcú obesiť. Samozrejme aj s rodinou. Lebo však humanisti. Zabiť, zničiť, vyhnať, zavrieť a tak. Tie ich vulgarizmy neriešim. Čo čakať od neandertálcov? Keď sa ma zastala jedna vysokoškolsky vzdelaná žena, Nejaký pubertiak s ukrajinskou vlajočkou na fotke jej odkázal. Mígaj ku sporáku. Asi tak. Toto je ten čaputovský dialog. A budú pritvrdzovať. Z RTVS už na tlak vlády vyhodili šéfa spravodajstva za to, že si dovolil dať priestor aj bývalému disidentovi Jánovi Čarnogurskému. Iný názor. No fuj to. Heger už vrieska, že sa ide hľadať vnútorný nepriateľ. Nač sa vyhráža vojskami na to. V Sme na rovinu píšu, že jediný dialog, aký si s nami vedia predstaviť, je dialog prokurátora s obvineným. Intelektuálna špica Bratislavskej kaviarne nás chce za naše názory iba zatvárať, kým vyhecované trúby, čo ich sledujú, nás chcú rovno vraždiť. Jeden pánko s ukrajinskou vlajočkou prosil, aby ma obesili vo na námestí, nech sa môže dôjsť pozrieť. Ach, love is in the air. Ale jasné, aj v tých najsmutnejších chvíľach sa nájde niekto v kine, kto rozosmeje publikum. Veronika Remišová ide bojovať proti ruskému imperializmu tak, že si vyplav v domácnosti plyn. Lebo plyn je z Ruska. A Veronika si dnes ohrieva polievku nad sviečkami. Ja len, že toto sedí vo vláde. Čo chvíľa nás vypnú všetkých. Budeme mrznúť na znak solidarity s Ukrajinou. Zakážu nám Dostojevského aj Rusku zmrzlinu. A Bože chráň, aby si si dal borč. Toto chceme? Prepačte, ale toto je celé úplne stupidné. Jasné, že s vojnou sa nedá súhlasiť. A každému je ľúto nevinných Ukrajincov, ktorí sú obeťou veľmocenského zápasu medzi Západom a Ruskom. Ale na to, aby ste pochopili, čo sa deje, nestačí čítať propagandistické žvásty o šialenom Putinovi v hlúpočkom denníku N., ktorý sa baví tým, že mi v karikatúre pridá 30 kg. Aj keď, keď tak pozerám, ako ma vidia, asi si nasadím nejakú dietku. Treba študovať dejiny, poznať vývoj Ruska, snažiť sa pochopiť záujmy všetkých zúčastnených, hľadať pravdu. Ja už druhý mesiac poctivo čítam trojzvieskové kembrické dejiny Ruska. Prečítajte si to a pochopíte všetko. Rusko po staročia ohrozoval západ, Napoleon, Hitler, Američania a ďalší. Vedia, že nemôžu veriť sladkým rečiam na to majú na hraniciach americké vojska a nemôžu to ignorovať. Z ruského pohľadu je perspektíva Ukrajiny v NATO nepriateľná. Rovnako ako aj perspektíva nepriateľskej Ukrajiny s jadrovými zbraňami. Ponúkli Ukrajine neutralitu. Vysmiali ich. Vraždili Rusov na Dombase. A sme tam, kde sme. Vždy budem tvrdiť, že vojna nie je riešenie. Ale Američania sú poslední, ktorí môžu po Juhoslávii či Iraku niekomu niečo vyčítať. Prepačte, ale nie. Ja nebudem kopať do Rusov ani šíriť nenávisť. To nech si robia nevzdelanci v denníku N. Od toho sú z USA platení. Pre mňa je ďaleko dôležitejšie, aby som chránil Slovákov. A keď počúvam, ako z nás ide Čaputová urobiť vojenský terč a ako tu funguje americká vojnová propaganda, je mi z toho zle. Nie, nesúhlasím s vojenskou operáciou Ruska na Ukrajine, ale odmietam zaťahovať Slovensko do vojny. Milí priatelia, nenechajte sa odradiť primitívmi. Nenávidia nás, lebo sme vzdelaní, sme vlastenci, a nebojíme sa povedať svoj názor. Nenechajte si vymývať hlavy dzurindami, demešmi či kocábmi, kde na teatri, ktorí budú teraz prskať na Putina. Sú to intelektuálne zákrpky, ktoré len slúžia Amerike a štvú nás do vojny. Radšej čítajme o Rusku, čítajme o Ukrajine. Snažme sa chápať dejiny, snažme sa chápať geopolitiku. O tom to je nie o nenávisti, ale o múdrosti. Pre nás je rozhodujúce neuhnúť. V tomto sme v smere za jedno. Nechceme tu americké základne a nechceme vojny. Môžu nás aj ukameňovať, ale Slovensko si nedáme. Vypnúť markízu a čítať. Ďakujem za podporu, priatelia. Spoločne zamier.